Galériu divadelných premiér v tejto sezóne obohatilo Trnavské divadlo v apríli hrou Prestupná stanica v réžii Ľubomíra Vajdičku. Okolo Paula Takarela sa točia všetky dejové situácie v komédii o troch dejstvách z Francúzska 19. storočia. Tá doba bola iná v tom, že boli iné hodnoty troška, že tá spoločnosť, keď sa stretávala, bola to určitá smotánka, ktorá sa chcela tváriť smotánkou a zachovávala nejaký glans. Potrpeli si na určitom oblečení spoločenskom, na elegancii a tým pádom aj tie vzťahy boli tvorené cez nejakú pretvárku. To vidíme aj u Moliéra a ešte zo staršieho obdobia. Toto už je 19. storočie, ale a napriek tomu to tam všade je, či už mizantropovi, alebo tak, že sa tam ráta, že tá spoločnosť pred sebou hrá určitú formu a myslím si, že to je trošku iné, lebo v dnešnej dobe už moc nefungujú, možno nejaká tá horná smotánka, ale nefunguje už tak tá spoločnosť na tom stretávaní tých určitých kruhov, si myslím. Ale ten princíp, že ako moja postava, individualita, že tá sa zachováva. Myslím si, že stále sú ľudia, ktorí cez určitý svoj predpoklad, či už v vzhľade alebo vo vyžarovaní, vedia si takto dopomáhať k nejakému stúpaniu v tom, ako som spomínal, spoločenskom rebríčku. Takže to je, myslím si, spoločné. A neviem, že či tá hra je tak priamo pre diváka aktuálna, že by sa tam vedel nájsť. To ja si ani nemyslím, ale tie princípy, si myslím, že tie sú všeplatné. Tie postavy neviem, ale tie princípy, čo tam fungujú v tých vzťahoch, ako sa s tými ľuďmi jedná, ako sa klamú navzájom, to si myslím je zrozumiteľné aj dnes. Ako sa správajú jednotlivé postavy a postavičky? Oni konajú tie postavy veľmi, nie že prízemne, ale veľmi vypočítavo, len zachovávajú pritom určitú úroveň, určitý hoch. Moja osamelá vdova Šambode, ktorá asi nemala bohviaký život, keďže ju presvedčil tento mladý architekt, to tam hovorím, že jedného dňa prišiel a presvedčil ma, že tomu manželovi, ktorého asi vôbec nemala rada, treba postaviť pomník. A hovorím, že chodí ku mne každý deň, už 2 mesiace, presne o jednej. No tak osamelá žena v rokoch si to vysvetľuje tak, keďže je úctivý, snaživý, milý a tak ďalej, že teda asi má o ňu záujem. Samozrejme, že je to lichotino a smiešné je a malo by byť to teda, že ona si naozaj myslí, že by ju mohol milovať. No tak to je tá zápletka. Ale asi sa to stáva aj v živote občas, že teda niekto si myslí niečo iné na základe toho, čo vidí. A vlastne celá táto hra je o tom, že keď dvaja sa o niečom rozprávajú, tak ten jeden to hovorí pre niečo celkom iné a tento druhý to chápe, ale úplne inak. Čiže každý si to vysvetlí podľa toho, čo chce, aby to bolo. Tak v tom je vlastne, to je gro tejto našej hry. Herci svoje repliky doplňajú o dejové informácie, ktoré iné postavy na scéne nepočujú. To je dopriané len divákom. Ten princíp nejaký navonok by som povedal je jednoduchý, pretože všetky tie postavy majú spoločný menovateľ. Každý si rieši niečo. Moja postava má základný cieľ vydať dceru. Do toho prichádzajú okolnosti. Niekedy to ide ľahšie, niekedy ťažšie, podľa čoho stretne. A čo sa týka tých komentárov, tak to je vlastne také, by som povedal, cvičenie na strih, veľmi zaujímavé a zároveň má to v sebe aj taký ľudský element, že vlastne ten divák je akoby priznaný, zapojený, nie je akoby odťažitý, že je vlastne priamo účastný, ako keby spolukamarát, ktorý sa vlastne na tom zúčastňuje. No. Vdova Šambode prepadne na plnej čiare. Príde o lásku Takarela a ako nevesta sa postaví vedľa starého Dirozoára. Ona je síce sklamaná, ale samozrejme, keď on jej povie, že si bol pozrieť jej rodný list, tak ona musí uznať, že keď má niekto 47 žena teda a muž 27, že to asi... A zrejme tie sympatie, nie zrejme, ale určite tie sympatie k tomu Paulovi Takarelovi, tomu mladému architektovi sú natoľko silné, že teda ona to teda urobí, tak tiež to pragmaticky zváži, že teda bude vydatá. No a Boh vie, možno, že keď teda pôjde okolo, tak sa ten mladý architekt zastaví. To už hovorím len takú svoju, to, čo si tak môžem domýšľať. Ale v podstate on je hýbateľom. Ja som ho nazvala, že by to mal byť sympatický darebák. To sú takí muži, ktorým vychádza všetko a naozaj
ani nemusia sa veľmi snažiť, jednoducho majú aj istý šarm a urobia to všetko tak, aby to vyšlo v ich prospech. No tak takto je to aj v tejto hre. Takže Šambodé vlastne je nešťastná samozrejme z toho, ale nakoniec v podstate uzná, že teda ona je naozaj o 20 rokov staršia a mohla by byť jeho matka. Takže v podstate mu pomôže tak trošku, alebo aj možno dosť k tomu, aby on tu Aglaé, za ktorou chodil, na tú zabudne absolútne a vlastne pomôže si k postaveniu a mňa teda vydá, pomôže aj starému Dirozoárovi, aby ešte zažil nejaké šťastie na konci života. Takže Paul Takarel, architekt, teda alias Mišo Jánoš, je vlastne ten sympatický darebák, ja som si ho takto nazvala, ktorý všetkých zmanipuluje. Ale potrebuje samozrejme tých ľudí, ktorí sa nechajú manipulovať nenápadne, lebo to nevedia, že sú manipulovaní. Takže potrebuje tie všetky postavy okolo k tomu a tie mu vlastne nahrávajú. Napriek tomu, že v prípade Prestupnej stanice ide o komediálny žáner, režisér za pomoci scenografa Jana Zavarského postavili pred hercov zaujímavú výzvu. Svoje herecké umenie predvádzajú na minimalistickej scéne. Za veľa môžeme vďačiť práve pánu režisérovi Vajdičkovi, ktorý si myslím, že vie pracovať s hercom, vie postaviť čisto situáciu, vedel nám povedať k tomu absolútne, čo treba. A samozrejme, byť komediálny nie je ľahké. Častokrát sa hovorí, že je to ťažšie ako tragédia, takže si myslím, že v tomto je to veľmi dobrá škola a naozaj, že ako hovoríte, že tá scéna je jednoduchá a že všetko visí vlastne na tom hercovi, že tu nie sú žiadne pomôcky, žiadne barličky. Toto je to divadlo, ktoré mne sa páči. Ja som konzervatívny typ, ja si myslím, že divadlo je predovšetkým o hercoch. Že scéna, rekvizity, hudba a ja neviem čokoľvek iné má iba hercovi pomáhať. Takže ja som šťastná, že robíme takúto inscenáciu, že ju robíme v našom Trnavskom divadle, lebo myslím si, že experimentov tu bolo už dosť a je dosť. A aj divák, myslím si, podľa tých prvých reakcií, ocení to herecké majstrovstvo alebo tie herecké výkony, ktoré môže sledovať v tých situáciách, ako sa to posúva. Hej? Čiže to, že je scéna taká, aká je, to je podľa mňa úplne fajn a super, pretože nás nič nebrzdí a vlastne naozaj je to postavené, je to vaudeville, je to postavené na hereckých výkonoch. Takže to je divadlo, ktoré mne imponuje, ktoré sa mne páči a ktoré si myslím, že je takéto pravé divadlo. Možno, že niekto bude namietať a bude hovoriť niečo iné, ale ja si myslím, že divák chce vidieť tie herecké výkony. Divák chce vidieť tá postava od začiatku do konca, kam ide. Chce vedieť, prečo niečo robí, aké má úmysly, aký má motív. Takže toto je presne tá hra, kde naozaj, ak to herci zahrajú, tak diváka chytia. Ak to nezahrajú, tak ho nechytia. Čo vám priniesla hra Prestupná stanica? Bolo pri tej práci aj veľmi pekné to, že si myslím, že nás to stmelilo, že sme ťahali za jeden povraz, čo je veľmi dôležité vlastne, že uvedomiť si, že nejde o mňa osamého, ide o spoločný výsledok a každý prispieje svojou nejakou čiastkou. A keď je tá hra vlastne pripravená, keď režisér osloví tých hercov, keď vie, čo chce, čo tu na teda evidentne rukolapne bolo, tak potom je vlastne radosť pracovať. Od 9. júna je v Slovenskom národnom múzeu v Bratislave výstava, ktorou Divadelný ústav predstavuje svoju 50-ročnú históriu. Vystavené kostýmy, makety divadelných scén, písomnosti a plagáty mapujúce 10 ročia slovenského divadla, časť expozície venovaná Jankovi Borodáčovi je to, čo na vás čaká, keď túto výstavu navštívite. Na slávnostnom otvorení bola pokrstená aj kniha Divadelného ústavu od Rudolfa Hudeca. Krátky sprievodca archívom Divadelného ústavu Bratislava. Na tom krstine som, prosím vás, doniesol niekoľko kamienkov ako symbol trvania, symbol toho, že ten Divadelný ústav vznikal a vzniká a bude pokračovať tak, že sa bude takto klásť kamienok ku kamienku, fotografia k fotografii, list k listu, výstrižok k výstrižku, aby mladí, strední aj starší mohli prísť a mali dôvod prísť do Divadelného ústavu a spoznávať skutočnú tvár slovenského divadla. Jún patrí aj dvom divadelným festivalom. Ten prvý sa uskutoční od 16. do 19. júna. 4. festival Bratislavského bábkového divadla tento rok bude patriť rozprávkam bratov Grimovcov. A potom od 20. do 26. júna sa divadelníci stretnú na 7. ročníku Martinského festivalu Dotyky a spojenia 2011.